9. ročník medzinárodného festivalu Drama Festival in English, ktorý sa konal v Centre kultúry a dialógu Veritas, podporilo aj mesto Košice, kandidát na titul Európske hlavné mesto kultúry 2013. Festival už tradične ponúkol rôznorodý repertoár divadelných predstavení v anglickom jazyku. Zaujala najmä interaktívna detektívna story v podaní pražského vzdelávacieho divadla BER a Hamlet v adaptácii študentského divadla Drama Club pri gymnáziu svätého Tomáša Akvinského. Tak Drama Club vznikol preto, lebo ako učiteľ angličtiny si myslím, že jazyk má byť o komunikácii, fantázii, rozvoji kreativity a taká gramatika môže byť oživená nejakými skečmi a tak to vlastne začalo. Tvoríme spoločne, že je nejaký základ, ktorý potom všetci spolu rozvíjame. Bolo to ťažké, ale neviem, či som to mal nejak vnútri, alebo proste to išlo hneď zo mňa. Vedel som, ako sa mám cítiť v jednotlivých situáciách, v jednotlivých scénách. Bolo to niečo také prirodzené. Predtým sme už vystupovali s inými predstaveniami a navštívili sme Viedeň, Prahu, Brno, boli sme dvakrát v Londýne a v tej Prahe sme vyhrali prvé miesto na medzinárodnom festivale takých amatérských divadiel. Myslíte si, že Hamlet v takej podobe, ako sme ho dnes videli, môže osloviť mladého diváka? Rozhodne, pretože hrajú mladí, krásni ľudia, hrajú dobre a city ako láska a nenávisť sú im vlastne vlastné. Well, so basically the Bear Theatre is a very specially designed theatre that does interactive shows in English, but everything we do is originally designed for students of English. So it has a very, very interactive style, which I hope you saw a bit of this evening. We're always asking them questions, trying to get the audience involved, because most of the time we're playing actually for teenagers and younger students, and so if you don't directly involve them, they won't watch you. Stop hurting me, or I'll kill. Listen. It started, I did the first show like this in 1995, but it was a very small scale thing then, and it was more like a hobby. It was like I did it with other jobs. And it was 8 years ago that we started to go full time and just make a living from only doing these shows. Veríme, že aj budúcoročný Drama Festival prinesie do Košíc kvalitnú divadelnú produkciu a zároveň bude aj prvým ročníkom v už Európskom meste kultúry 2013.